sobotu 27. augusta sa v amfiteátri obce Nová Bystrica konal program pri príležitosti oslav prvej dekády folklórneho súboru Bystrica, v rámci ktorého členovia odprezentovali aj autorský scénický program so svadobnou tematikou s názvom Čriepky ze svadby. Folklórny súbor Bystrica vznikol 15. júla 2012. Prvýkrát sa verejne predstavil na Vianočnej akadémii vo svojej obci 16. decembra 2012. Za 10 rokov svojho pôsobenia sa predstavil na mnohých významných festivaloch, nielen na Kysuciach, ale v rámci celého Slovenska, tiež v Českej republike, Poľsku či Chorvátsku. Súbor má nacvičených 8 tanečných choreografií zo svojho regiónu, no prináša svojim divákom aj krátku ukážku zo Zemplína tancom Karičky, Horehronie prezentuje tancom Horetým Telgártom. Okrem tanečníkov má aj ženskú a mužskú spevácku skupinu. Samozrejmosťou je ľudová hudba Kováčovcov, ktorá vznikla v roku 1994, a tiež ľudová hudba Potočiary, ktorá sa nedávno vyformovala z radu talentovaných tanečníkov. Podujatie pripravili folklórny súbor Bystrica, obec Nová Bystrica a Kysucké kultúrne stredisko v Čadci, organizácia v zriaďovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja. Projekt z verejných zdrojov podporil a hlavným partnerom podujatia je Fond na podporu umenia. Poďakovaním za 10 rokov bola najskôr svätá omša priamo v amfiteátri, ktorú celebroval farár farnosti Nová Bystrica, veľadôstojný pán Pavol Herut. Folklórny súbor Bystrica previedol publikum postupne týmto tradičným cyklom, v rámci ktorého zaznela aj autentická nahrávka z výskumu. V programe sa predstavili aj bývalí členovia súboru, súrodenci Patrik a Dominika Halvoníkovci, ktorí sú aktuálne súčasťou ľudovej muzičky z Bystríc. Oslávenci, teda členovia folklórneho súboru Bystrica, v závere predviedli aj ďalšie tance zo svojho repertoára. Kysucké kultúrne stredisko v Čadci udelilo folklórnemu súboru Bystrica z Novej Bystrice ďakovný list pri príležitosti 10. výročia súboru za obec Nová Bystrica sa vedúcim manželom Jánovi a Mári Jančulovcom a tiež celému súboru poďakoval starosta obce Jozef Balačin a v mene súboristov za čas a energiu venovanú všetkým členom vedúcim poďakoval a pár slov povedal tanečník a spevák Jozef Kuric. Verme, že človek vždy k dobru zavanie, že sa v ľuďoch a v činoch budú hľadať veci, ktoré sú pravým úmyslom. Ako je dobrým úmyslom týchto mladých ľudí zachovávať dedičstvo našich predkov tancami, spevmi, hudbou, prejavom. Prajeme folklórnemu súboru Bystrica ešte veľa úspešných rokov na scéne kysuckého folklóru. Aby som vás privítal opäť po
niekoľkých rokoch tu v Rakovej na hasičskej súťaži o pohár starostu obce Rakova. Prebehol v poriadku. Dávaj, Paťa, ved! Ženy už si nesú svoj košík do kade. Môžeme ho tam vidieť. Zatiaľ dnešný deň hodnotím veľmi pozitívne. Trošička sme sa bali počasia. Radarové snímky ukazujú, že by malo pršať. Už od rána, našťastie to počasie stále vyhovuje tejto súťaži, nie je nejak veľmi teplo, neprší a sme strašne
radi a milo prekvapení účasťou dnešných detí, ktoré prišlo neúrekom, 29 tímov. Pekne sa bavili, boli disciplinovaní, milí. Vidím, že ich to baví a že majú dobrých trénerov. Im treba vlastne poďakovať trénerom, že majú tie nervy a ten čas sa vlastne o nich starať, venovať sa im. Hasičský šport je náročná disciplína, takže fakt patrím úprimná vďaka. No ako ste teraz videli, za nami pokračuje súťaž dospelých, či už žien alebo chlapov, mužov. No a o 21. by mala začať taká novodobá aktivita, to nočná súťaž aj tu v Rakovej. Takže ja by som sa chcel dopredu ospravedlniť občanom tu na okolí areálu Zdravia pod Rybom, že možno, že dneska sa asi moc nevyspíte, ale pondelok je štátny sviatok, takže zajtra to dospíte, alebo ešte aj pondelok. Ďakujem pekne. Znova to môžeme vidieť, veľmi rýchlo zasadená. Voda je už na mašine. Je to odštartované Rakova, išiel Košík. Máme vodu v mašine, dopredu. Aj. To bolo veľké zaváhanie. Máme to odštartované. Vidíme na pečkové Košík máme vo vode. Vodu. Výsledky 7. ročníka hasičskej súťaže o pohár starostu obce Rakova. Kategória ženy. Tretie miesto dobrovoľný hasičský zbor Rakova A. Druhé miesto dobrovoľný hasičský zbor Vychylovka a prvé miesto Hájov ženy Česká republika. Kategória muži. Tretie miesto Hájov muži B. Druhé miesto Hájov muži A. V tejto chvíli už máme úspešne oštartovaného druhého protagonistu dnešnej súťaže a to je DAZ Podvysoká. Zatiaľ len vo chodníci, teraz takisto majú vysoké ambície a už sú úspešne na trati. Podarilo sa nám naliať vodu v mašine, máme, ale nemáme zapojené bečko. Takže do toho Rakova na trati máte svoj prvý tým dnešného večera. Sú to dievčatá bečko. Podvysoké je tejto chvíli už na trati. A pozeráme, ako sa darí zapojiť. Zatiaľ pravý prúdar, mierne meškanie, vodu v mašine máme. Je to tak, je to...
Na trať úspešne oštartovali druhý ligový zástupcovia mužskej kategórie Lietadla muži. Škoda toho zaváhania na ľavej strane, lebo na pravej máme fantastický čas. Ktorý vládne hájí na prvej priečke. Domáci tým znakové ako Ačko už je na trati, sú to muži a potrebujú váš potlesk, vaše hlasivky. Najúspešnejších ženských tímov NHL Žilinského kraje v tejto chvíli už na trati. Sú to dievčatá z Blažoviec, už majú úspešne naliaté, voda ide dopredu. Veľmi pekný, veľmi skúsený požiarny útok sme mali možnosť vidieť. Chlapi zo Staškovia hovoria, že sa tu cítia ako doma, majú to najbližšie zo všetkých ostatných tímov, takže ich pozbuďte, už sú na trati. Veľmi pekné, takmer identické zo spreky. Slezský tím SDHJ už je na trati, úspešne, už máme košik povolený vo vode. Tejto chvíli veľmi rýchle zostrieky. Jeden z mála mužských tímov z okresu Kysucké Nové Mesto, Horný Vadičov, už je aktuálne na trati. Chlapi veľmi rýchle zájali. Výsledky 7. kola nočnej hasičskej ligy Žilinského kraja 2022. Tretie miesto Hájov ženy, Česká republika. Druhé miesto dobrovoľný hasičský zbor Lietava. Prvé miesto dobrovoľný hasičský zbor Hliník nad Váhom. Kategória muži. Tretie miesto Hájov muži A, Česká republika. Druhé miesto dobrovoľný hasičský zbor Horný Vadičov. Prvé miesto dobrovoľný hasičský zbor Háj. Turistický oddiel HKO a Mesto Krásno nad Kysucou pripravili pre priaznivcov turistiky tretí ročník turistického pochodu Krížom krážom osadami, ktorý sa uskutočnil v Krásne nad Kysucou v sobotu 3. septembra 2022. Turistický pochod bol súčasťou podujatia Dni mesta Krásno nad Kysucou. Turisti spoznávali krásňanské osady, pokochali sa krásnou prírodou, tradičnou ľudovou architektúrou a vychutnali si očarujúce panoramatické výhľady. Krásne výhľady ponúka aj novo vybudovaná rozhľadňa u Jantov, ako aj rozhľadňa Surovina, rozhľadňa nad Hladkom vrchu a Krížová cesta. Turisti mali na výber 4 trasy, všetky so začiatkom pri mestskom úrade. Modrá, krátka trasa, 11,5 km, 4,5 hodiny. Mestský úrad Krásno nad Kysucou, u Gavlasov, u Šustkov, u Grapov, u Jantov, Vlčov, Zákysučie, Mestský úrad Krásno nad Kysucou. Zelená stredná trasa, 20 km, 7,5 hodiny. Mestský úrad Krásno nad Kysucou, u Gavlasov, u Šustkov, Vojtov vrch, u Macurov, u Drozdov, Nižné Vane, Vyšné Vane, Vodáreň, Mestský úrad Krásno nad Kysucou. Červená dlhá trasa 30 km, 11,5 hodiny. Mestský úrad Krásno nad Kysucou, u Gavlasov, u Šustkov, Vojtov vrch, u Macurov, Dunajov, u Drozdov, Nižné Vane, Vyšné Vane, u Gašov, u Šurabov, Most lásky a priateľstva, u Kuliovských, u Lastovicov, Kalinový vrch, u Hackov, Estakáda, Mestský úrad Krásno nad Kysucou.
Bonusová trasa 30 km 11,5 hodiny. Mestský úrad Krásno nad Kysucou, u Hackov, Kalinový vrch, u Lastovicov, u Kuliovských, Most lásky a priateľstva, u Šurabov, u Gašov, Vyšné vane, Nižné vane, u Drozdov, Dunajov, u Macurov, Vojtov vrch, u Šustkov, u Gavlasov, Mestský úrad Krásno nad Kysucou. Slnečný 1. september patril v Krásne nad Kysucou športu a deťom. Na námestie pred Dom kultúry prišli v sprievode rodičov aj starých rodičov. Tu ich čakali podľa veku tri okruhy s rôznymi prekážkami. Beh pomedzi kužele, preskok na lane, hod loptov či preskok cez debnu. A veru, že to bola zábava. Najmenším deťom pomáhali na dráhe rodičia. Dobre, výborne, medicín, bal sme otočili, vrátime naspäť. Poďme, poďme, poďme. Kotrmelec, šup. Hodíme. Rád, že robíme znova
ďalšie podujatie pre deti. Sice toto podujatie je v rámci oslav 21. výročia dekretu, keď Krásno bolo menované za mesto, ale robíme takéto podujatia celý rok. Ja si myslím, že dneska, keď sme 1. septembra dostali dekret o menovaní Krásna za mesto, si to aj títo rodičia mali, čania našho Krásna, dakedy budú na to spomínať, ale milé je, že prišlo veľa, veľa, veľa detí, veľa, veľa rodičov. Keď vidím zanietenosť, ako rodičia s deťmi prekonávajú tie prekážky, alebo im ukazujú, je to len tá naša filozofia, že v meste musíme podporovať okrem iných, najmä mladé rodiny s deťmi. Či už je to, že sme stavali, alebo stávame byty pre nich, že robíme škôlky, triedy nové, školské kluby detí, že robíme detské ihriska, komunitné centrum, vodný svet. Je to filozofia preto, aby tu jednak ostávali mladé rodiny, aby sa tu dobre cítili, aby tu prichádzali, lebo ak rodičia vidia, že tu majú zázemie pre deti, krúžkové, športové, kultúrne vyžitie, majú kde bývať, majú tu zamestnanie, tak jedine v takto sa môže Krásno do budúcnosti ďalej rozvíjať. Ja som rád, že po tých ťažkých rokoch, keď ubúdalo Krásno a bola úmrtnosť oveľa väčšia ako novonarodených detí, v poslednom období sa nám to darí zvyšovať porodnosť, že tu viacej sa deti rodí ako zomiera, a je to aj takýmito podobnými akciami a kvapka kvapke tých rodičov utvrdzuje v tom, že sa tu v meste dobre žije, že sa tu stále dačo deje, nemusia chodiť za drahé peniaze mimo mesta, ale môžu sa tu zabaviť, zahrať a majú program pre deti. V kategórii od 4 do 6 rokov sa na prvom mieste umiestnila Saška Kubová, striebro získala Šarlotka Durčanová a bronz Peter Kormanec. V kategórii od 7 do 9 rokov zlatú medailu získal Tomáš Seko, strieborná skončila Júlia Vršková a tretie miesto si vybojovala Pavlínka Čimborová. Zo starších detí od 10 do 12 rokov zlato získala Sára Drahňáková, druhý skončil Damian Kapitulčin a bronzovú medailu získal Gregor Murčo. Je mi cťou, že ste prijali naše pozvanie. Vítam vás v našom meste. Ja keď som tu prišiel pred 14 rokmi, tak sme skúšali prvé ročníky a odtedy sa to uchytilo. A za to vám chcem veľmi pekne poďakovať, že vždy prídete tu ako bližší alebo vzdialenejší susedia. Ja vám chcem popriať, aby dneska aj napriek počasu, aby sa tu najmä nikto nezranil, aby ste si urobili dobré časy, aby ste si zasúťažili, aby ste sa tu stretli opäť s kamarátmi. A ja verím, že vypadá to tak, že ešte sa, ak budeme zdraví, budeme ďalšie 4 roky stretávať tu, a to je vždy moja radosť, keď na dni mesta, keď mesto pred 20 rokmi dostalo alebo bolo menované Krásno za mesto, sa tu viem s vami stretnúť, ale s ťou, keď sa stretávam či už s vami, alebo s vašimi veliteľmi na rôznych, či už jednaniach, stretnutiach, lebo bez vás si už neviem ani dni mesta predstaviť, bez vás si neviem predstaviť či už výročné snemy, ale bez vás si neviem predstaviť ani žiadne súťaže a keď treba k zásahu. Takže vám prajem, aby bolo viacej súťaží ako zásahu, aby ste mali klidný rok a dneska, aby ste sa tu rozlišili ako priatelia. Všetko dobre, prajem. Thank you.
výsledný čas 27:64. Thank you.
na prvom mieste Radoska ženy. No, práve som poprosil Radosku muži za účasť na umiestnenie na treťom mieste. Na druhom mieste skončila Nová Bystrica Ačko muži. No a poprosil by som víťaza Krásna s Isusom muži, ktorí zároveň získavajú putovný pohár primátora mesta.